Ale máme ešte druhý pokus. A venujeme sa štafete, kde nám beží posledný pokus našich dievčat z Košťana nad Turcom. A tým pádom štafetu ukončíme. Všetky súťažné dievčat sa nám pripravia, chlapci z Belej Dulíc. Povzbudíme tieto detičky malé z Košťana Turcom. Ideme na podles. Predáme prúdnicu, súťažiace, dáme pozor na prešľad. Výborne, preskok. Rýchlo, rýchlo. Cez prekážku. Výborne. Máme hasiaci prístroj, ktorý dáme na podložku, aby nám nespadol. Sprintujeme ako ovšie. Do toho! Kocelinka! Pridaj, pridaj, pridaj! Zabereme! Vydržíme! A máme tu posledný úsek. Dievčatá z Košťana nad Turcom máme v tieri.